Ahojte, ja vás zdravím. Dnes som sa rozhodla urobiť teraz takéto krátke živé vysielanie pre všetkých majstrov uzavierky, ktorí si zakúpili tento kurz. A takto verejne, milí moji zlatí, vás takto volám, pozývam už do skupiny Majster uzavierok, pretože som dostala už 2-3 krát otázku, alebo teda viaceré ste mi písali, tú istú otázku, že ako máte robiť ten kruh s medzikruhom, ktorý som vám odporúčila do kurzu a čo si treba pripraviť. Tak to vám dám sem takto verejne a potom sa prepneme do skupiny Pediga kurzy s rybiškou. Takže prvé, čo je, je to toto dno. Jak vidíte, toto dno má tieto dierky, stredný medzikruh. Ono väčšinou toto dno sa používa, keď je ten kruh menší, tak na fľašu, že viete urobiť taký dárkový košík v podstate. Do stredu urobíš stredný kruh, upletieš košík, asi vysoký jak ceruskovník a môžeš do neho dať fľašu a potom, keď upletieš toto okolo, tú druhú stranu, tak sem dookola môžeš poukladať tie veci, ako sa dávali do tých tzv. Komunistických dárkových košov. A môžeš tam dať teda tú kávu, nejakú tú sladkosť, nejaké tie čokoládky, ak je to fajčiar cigaretky, ak je to... Proste už to môžeš naaranžovať. A ešte sa to dá naaranžovať aj na toto obdobie, takto s tekvičkami. Ale to musíš mať tie úplne malinké, aby sa ti zmestili do toho vonkajšieho okruhu. No a ako vidíš, mám v rukách šidlo. Ja používam toto hrubé šidlo veľmi rada, ale vy máte poobjednávané v základných balíčkoch toto šidlo. Takže priprav si šidielko, priprav si kliešte, priprav si dno. Ja už mám namočené osnovy. Osnovy mám dlhé 40 cm, takže môžeš si urobiť také možno aj 30 cm. Ja som si to zobrala, čo mám nastrihané, ale tebe bude stačiť asi aj 30, pretože keď si to tak vezmeme nejakých 6 cm pod, 10 je 16 plus 20, 36, 10, 20, 36, a môžeš mať aj 40. Veď uvidíme, ale možno aj 30. Čak ideme do skupiny a tam si to ujasníme, uistíme. Ak máte nejaké otázky, aha, a ešte mám šénu. Dobre, takže ak chceš aj nejak si dekorovať ten stredný košík, neviem, jak tu vychádza vzor, počkaj. Takže zase takto to naznačím, ja si to vypočítam a zistíme, aký bude vzor. Raz, dva, tri, 4, 5, 6. Špirála bude. Takže ak si zoberieš pedik, že dva pediky na opletanie a jeden pedik farebný, tak ti vytvorí pekne špirálu. Ten vnútorný kruh, aspoň teraz som si to tak vypočítala, že deleno tromi a zostali dve voľné dierky. A vám všetkým, ktorí ste si objednali s majstrom uzávierok, ste si tam zaklikli balíček už aj s týmto štartpakom, kde máte toto kolečko s medzikruhom, tak v podstate to máte vybavené a už budete vedieť, aký tam bude vzor. Takže v tejto chvíli sa s vami lúčim a idem to nahodiť do skupiny a tam si upletieme tento košiček, aby ste mali istotu a aby ste vo štvrtok už boli pripravené na majstra uzavierok. No a vy ešte, ktorí ste nestihli sa prihlásiť, vo štvrtok ešte máme ešte vo štvrtok začíname, tak ešte do stredy sa dá, ešte do štvrtka ráno, neviem, ešte sa dá objednať majster uzavierok. Takže
Majte sa krásne zatiaľ. Čaute, do pletenia. A majsterky uzávierok, poďme do skupiny. Idem tam takto isto naživo, ale otočím kameru pekne na stôl, aby ste to... Hop, šidlo, chybaj. Aby ste to mohli vidieť a ideme pliesť košík, pripraviť si ho na štvrtok. Čaute.